Vítam vás u druhého videa, poďme na to. Máme tu 24 sadrobov, 800 kreditov a 3000 coinov, takže ideme na to. Takže rýchlo máme tu epický a rovno je tu skin na Mortisa, let's go. Dobre, takže ja ďalej otváram startupy, ok, dúfam, že mi tam padne niečo dobré. Ok, poď nejaký ešte skin alebo nejaké kredity veľmi teraz potrebujem. Pretože vyšla dneska nová brawlerka, dneska je štvrtok, čo toto video natáčam, máme tu Mythic a 500 coinov, nevadí. Ok, Mythic, ok, poď. Ok, gadžeta na Mika, ok. Poď, to už je všetko? Nie je to všetko. Ideme ďalej. Poď. Epický. Rare. Poď. Zas mi to seklo. Super rare. Epic. Takže tak, let's go rare. Takže super rare. A to je všetko. Ok, máme tu daily streak a končila sezón a ja som nazbieral 4, lebo som dal už neviem koho na 1000, takže si to zhrnem tento tu krásny malý box a ukážeme aký skin mi tu padne a je to skin na Taru, tu spadajú iba rare skiny v tomto boxe, takže je to rare skin a ešte mám tento pekný spray na BU, prečo nie? Dobre, takže pozrite sa, je tu Lumina, som dal 800 kreditov, ešte potrebujem 1100, no na ňu si asi nenazbieram dnes. No nevadí, idem to vyskúšať, takže otváram rýchlo toto, rýchlo, prosím, nie, mne to nevidí, ja potrebujem ešte 900 potrebujem, nie, prosím, nech tu je, je to 100 kreditov, let's go, poď, 100 kreditov, ešte 800, poď, prosím, tuto mám ďalší na bibine, poď, tu je 75 kreditov, nie, ja potrebujem trošku viac, ale nie. Prosím, kde je ešte? Už nemám? Ja nebudem mať novú brawlerku Lumi ešte. Tak to sa mi dlho nestalo. Tak, nič nevadí, vyskúšam ju na budúce, ale aby ste len, ak ešte neviete, že čo robí, tak ja vám to ukážem. Tu čo je za pozadie, to je úplne dobré pozadie. Ok, takže ona má 2 náboje. Ona vlastne, jej sa to ako Karlovi, ako Karol dáva šupy, ale jej sa to nevarí. Pozrite, vôbec sa mi to nenačíta ten náboj. Takže musím tu dať ďalšie a potom tou treťou to vrátim. A Ultina je takáto, pozrite sa, že bum, vidíte to? A možno sa popri tom hýbať, to je dobre. Takže ja idem pušnúť túto Maisie na 500 trofejí. No, aby som mal 45 000, chýba mi 300 trofejí, takže idem to urobiť. Už tu niekto za tú brawlerku hrá, no. Takže rýchlo to tu urobím, tak. Chýba mi takých 20 trofejí do 500 trofejí, takže dúfam, že to dám. Takže tu máme box, takže idem ho vyťažiť. Tam je Edgar. Ale Edgar, keď na mňa skočí, tak ja viem ako na ňo, takže báť sa ho nemusím. Pozrite, ja tam teraz gadžetu, jak na mňa skočí. Pozrite, teraz ho dokončím, pozrite na neho. Dobre, takže tam išiel Buzz svojou gadžetou niekam a OK, takže ja jej trošku ona dala gadžetu. Ona má gadžetu, že čo je ako Lu. Ona má gadžetu takú, že to robí ako keby Luová ultina, ale je to menšie. A dá sa to tam, že kde má svoje náboje akurát, takže pozrite, ako môžem nachytať. Pozriem sa, že aké to mám ďaleké. Teraz mám strelu, takže viem, že kde je. A pozrite. Dobre, to mi nevyšlo, nevadí. OK. Lebo keď ja mám ultinu a ja ju dám, a potom dám gadžetu, tak vlastne tá ultina stále beží, takže v tom prípade ho môžem nachytať. A ja takto idem klikať, jej. Takže tak, bum. A let's go, dávam mu like. Mám tu plus 10 trofejí, let's go, takže 3 trofejí mi chýbajú do 500 vážne. A samozrejme, že keď som úplne blízko k tomu, tak prehrám, no. Let's go, mám to, takže plus 10 trofejí a mám 505 trofejí, takže ukážme, že či som dal, takže koľko trofejí mi to pribudne tuto. A je to 20 trofejí. Tak a toto je všetko z videa. Toto budú také kratšie videá, ale to vôbec nevadí. Dúfam, že ale často budú. No, neviem. Takže ja sa s vami lúčim. Čau.